Neskutočné zápasy, naozaj posledné mapy, krásna podívaná. Uno, víťazstvo je vaše, finále je taktiež pred vami. Čo na to hovoríš? No je to paráda. Som fakt šťastný z tohto výkonu, čo sme podali jednak tímovo, jednak individuálne. Fakt chalani hrali všetci do jedného super, každý si splnil svoju úlohu a fakt celý zápas, aj keď sme prehrávali proste 8-1 alebo 7-1 za CTčka, tak sme sa proste hecovali. Nebolo to o tom, že morálka dole, alebo že proste stále sme sa hecovali, že proste musíme to dať, že musíme nakopnúť. A fakt vôbec nebol taký okamih, že už sme prehrali. A keď to bolo tiež 10-11, teda 15-11 pre nich, tak stále proste sme si verili, hovorím, že že to musíme dať. A vlastne Suba sa stále bala o to bečko, to chceli chodiť chalani. A ja som potom povedal, že nie, že to bečko proste oni čakajú. A tým pádom sa nám otvoril dosť veľký priestor na Ačku. A fakt sme ich začali rozoberať a dávali sme ich individuálne, fakt chalani zahrali super, každý do jedného, host Virgil, parádna hra, parádna komunikácia, nie je o čom, fakt vynikajúci výkon z našej strany si myslím. V tomto momente sa dá naozaj povedať, že vás čaká v celku silný super, taktiež nie v plnej sile, chýba tam Barbie, u vás taktiež chýba 5, je tam namyslený Virgil, no a čo na to povedať, máš pocit, že nie je nejaký ten výkon z vašej strany úplne ideálny, alebo si myslíš, že ste predvedli absolútne vaše nejaké maximum? Otočka to bola nádherná, Mirage, perfektný výkon, teraz Inferno, nestačili sme sa diviť naozaj, čo sa tam ešte dokázalo z vašej strany udiať, no a teraz pred nami stojí ďalší veľký super a to je Neophyte, ako si na nich veríte? Tak sú s hosťom, ako si povedal, aj oni, aj my. Myslím si, že rozhodnú maličkosti. Myslím si, že to bude fakt dobrý zápas, že to nebude hunt z ich strany alebo tak. Budú určite favoritom. Neophyte sú asi vždycky favoritom proste na týchto turnajoch ze Subou. A fakt podľa toho, ako zahráme my, tak taký to bude zápas. Myslím, že ich môžeme poraziť, ale môžeme aj prehrať. Fakt, myslím si, že fakt rozhodnú maličkosti v tomto zápase. A taktiež individuálny skill a komunikácia. My to musíme hrať na to, nemáme nejak extra veľa taktík, proste pred zápasom si vždy ukážem Virgilovi, čo by som od neho chcel pri niektorých veciach a to je tak všetko. Hráme viac menej na komunikáciu a na individuálny skill. V tomto momente teda naozaj to je, mám taký pocit, koľkaté tvoje finále, to je myslím, že asi, že tu budeš Asus Finals, to je myslím, že už pomaly tretíkrát si vo finále. No, je to tretie finále a minule som prehral, tak teraz snáď vyhrám. Ideš sa teraz odčiniť, ale v tomto prípade mám taký pocit, koľko tímov si hral tie finále, lebo jedno bola Esuba, teraz Majestic Lions. No, vlastne v každom asi, no, Esuba, Neophyte a teraz Majestic Lions. Proste ty si bol viac menej 3-krát vo finále tohto turnaja a 3-krát za iný tým. Tak to možno aj o niečom svedčí, čo myslíš? No, snažím sa robiť maximum, aj keď dneska ten výkon bol biedný z mojej strany. Som rád, že aspoň na konci proste tie posledné kola si myslím, že dobre odkoloval a myslím, že som tam začal konečne dávať aj fragy a myslím, že aj dôležité fragy, tak aspoň to. Lebo prvé dve mapy hrali fakt chalani iba, aj tú tretiu proste. Nesadlo mi to dneska a pokúsim sa zajtra odčiniť to a zahrať fakt to, čo viem a chcem ukázať ľuďom, že na to stále mám a chcem vyhrať to finále. Bude to naozaj nesmierne ťažké, no ale v tomto momente teda Esuba bez, dá sa povedať, dosť kľúčového hráča Kaparza. Ako si myslíš, že by sa celý tento turnaj, všeobecne táto mapa, aj tie všetky mapy, ktoré ste mali, boli neuveriteľne tesné. Boli neuveriteľne tesné, otačali ste neotočiteľné. A Kaparzo podľa teba bol by tým nejakým milníkom, ktorý by vám možno prekrížil tieto plány dostať sa do finále? Ťažko povedať. Myslím, že aj minulý týždeň sme ukázali v našom meči s nimi, že vedeli sme s nimi hrať, keď oni boli v plnej zostave aj my. Bolo by to zaujímavé, myslím, že Rado by dal toľko fragov na druhej strane. Určite Kaparzo by možno dal niečo navyše ako Azak, ale Azak zahral výborne, musím uznať. Fakt zahral im pár neuveriteľných kôl. Ale myslím si, že keby tam bol Kaparzo, tak proste Rado nemá taký ten priestor na tú hru. Čiže bolo by to vyrovnané. Myslím, že tie kola by prebiehali inač, ale stále by to bolo vyrovnané proste v inom smere. Jasne, to také polemizovanie, samozrejme Kaparzo je jeden z takých tých účelnejších hráčov v Československu, vidíme, že naozaj podáva perfektné výkony na hlavný týchto turnajov. No a v tomto momente teda Neophyte, vidíme, že tam bude chýbať Barbie. Aký máš ty pocit z Neophytu? Bude to silnejší tým bez Barbieho, bude to slabší tým bez Barbieho? Myslím, že rovnaký. Myslím, že Robutek zahral dobre, čo som pozeral stream, sme to pozerali na hoteli. Zahral dobre, mal tam svoje kola, má skúsenosti, vie komunikovať s týmom, proste on s nimi hrával dlho. Tu nemyslím, že to bude až taký nejaký veľký rozdiel.
V tomto prípade teda naozaj to finále bude zaujímavé. Ak bude minimálne zaujímavé, ako to, že sme mali teraz toto semifinále, tak sa máme na čo tešiť. Toto by som sa ani nehanbil povedať, že to bolo také malé finále. Naozaj toto semifinále, tieto posledné dve mapy, to sa komentovalo samo. Aj s Dým sme zhodnotili, že to je radosť takéto zápasy komentovať, takže pevne verím, že zajtrajšie finále bude prebiehať minimálne v rovnakom duchu. Určite by si bol radšej, keby to bolo jednoznačne 2-0. Srdce mi to nezvládne, už taký zápas ešte jeden, to je... Myslím, keď som sa dostal do toho predĺženia, tak proste Virgil tam odpadol, skoro som musel kriesiť pomaly. Proste to je... Tak bol to šialený zápas. Adrenalín, keď dal Freddy to posledné kolo do predĺženia. Proste to je... Ale je to to, prečo to hráme. To je práve to, prečo to hráme, túto hru. A to je to, prečo vlastne máme radi CS-ko a nie neviem, inú hru proste. Je to proste o tom adrenalíne, o tom hece a najmä lanky. O tom to je proste. Áno, presne takto má byť, takto presne má byť. Jednoducho celý ten nejaký, tá snaha počas roka hrania potom vyústiť na takomto krásnom finále nejakých tých turnajov, ako napríklad turnaj v Asus Finals 9. Je to krásne prostredie, čo hovoríš na turnaj, myslím, že tretí ročník znova laťka niekde vyššie, je to prostredie neuveriteľné, štúdio, perfektná úroveň, krásne, krásne. Všetko si povedal, proste toto Asus je mega turnaj. Proste to, čo dokázal Smoke zrobiť, proste tých divákov pritiahnuť ten hec, to všetko, tá atmosféra, proste ten priestor pre hráčov, všetko je fakt top. Jednoznačne, čo sa nejakým spôsobom musí nechať Asus Finals je ten priestor, ktorý je na to hranie, čo sa týka toho pódia, že tam tí diváci, vyslovene tam tie kamery, vyslovene tam tie svetla, všetko to dáva tomu hráčovi a hlavne tebe taký ten pocit z toho, že to má zmysel, že presne kvôli tomu toto hráš, takže presne súhlasím, že jednoznačne sa celý rok dá tešiť na takéto akcie. No a myslím, že v tomto prípade to už môžeme iba ukončiť, zaželať vám veľa šťastia zajtra, čaká vás ťažký súper. No a čo by si také ešte nakoniec chcel povedať? Nič. Ďakujem fakt všetkým divákom na streame a najmä tuto v hale. Bolo to úžasné hrať pred takýmto publikom. Tak v tomto prípade taktiež mi už neostáva nič iné, iba sa vami sa rozlúčiť a vidíme sa teraz zajtra na finále Neofight proti Majestic Lions. Čaká nás určite pekelný zápas, pekelné možno 3 mapy. Čo viac na to dodať? Pekný zvyšok večera, no a vidíme sa zajtra.